tak cesnaková polievka s parmezánom. Tak na jej prípravu potrebujeme zemiačky, cesnak, trošku masla, soľ, hladkú múku, ak by bolo málo na zahustenie, ale nemusí byť, vegeta, mleté čierne korenie a trochu muškatového orieška. Dáme si studenú vodu, do ktorej si dáme variť cesnak, ktorý potom rozmixujeme ponorným mixerom. No a radšej dáme nej, aby bola moc cesnaková. Do toho pridáme trošku masla a trošku olivového oleja, aby to malo takú stiahnutú chuť a bude to aj také výživnejšie. Malú trošku. No a na vyvarenie trochu tam dám póru, aby tá polievočka tak prevoňala. Ak chcete, môžete si tam hodiť kocku bujónu, ale to už ako chcete, trochu to osolím. No a zvlášť, v ktorom hrnci budeme robiť tú polievku, tak dáme variť zemiačky. Tak ešte tam pridám trošku mlieka. Ten pozbieram a potom tam dáme tento cesnak, ktorý rozmixujeme do už uvarených zemiačok. Ten por povyberám. Zemiačky sú uvarené. Tento cesnak teraz rozmixujeme. Povyberám ten por. Môžeme si ešte priviac tieto vody z týchto zemiačok. No a necháme to zvrieť s tými zemiačkami. Polievku dochutíme. Dáme tam tú soľ, lebo som to nesolila. Tam malo trochu vegety. No, aby tie polievočky bolo dosť, tak si tam ešte dolejte vývar alebo vodu. Polievočka nám pekne zvrela. Ešte pozberám túto nepríjemnú penu. Ako vždy na polievkách si odstavíme a dochutíme, zjemníme to tým maslom a to vňaťom. No a ten muškatový oriešok si dajte tak do tej várešky, lebo ona tak potom neprejde. A už v tej váreške si ho nechajte tak prejsť. To je všetko.